Ahojte, toto je podcast Z garáže na pódium a dnes tu máme Borisa Bauera, speváka a zakladateľa skupiny Katastrofy. Môžeme povedať, že zrejme najúspešnejšej slovenskej metalovej skupiny posledných rokov. Ahoj Boris. Čaute. Vítame ťa tu. Ahoj. To sa všetky metalové kapely teraz prežehnávajú a budú nás mať v zuboch. Ďakujeme. Ale myslím si, že naozaj toľko, až toľko úspešných není na tej scéne a našej a v slovenčine. A kedy ste vlastne vznikli, že koľko trvá v slovenskej metalovej kapele dosiahnuť vašu terajšiu pozíciu? OK, tak začali sme 2005. To znamená, že máme 18 rokov tento rok a dajme tomu... Áno, presne, dospeláci, však my máme kopec takých fandov, čo na koncerte, keď sa spýtam, že koľko majú rokov, takže 15, 16, 17, čiže normálne, že mladší týpci a týpkyne. A že ak sme začali? Áno, jak ste začali a kedy, ak ste sa dali dokopy? Dali sme sa dokopy, to si mi teraz pripomenul tesne pred týmto nahrávaním, že vlastne prvá naša skúška bola, že normálne, že na byte, na takom... vyprázdnenom byte, proste, kam sme chodili pažiť a kaliť. A tam sme sa nejak dali dokopy, že henten mal gitaru, henten chcel hrať na bicie, ale nemal bicie, tak búchal do vankúša a tak ďalej. Čiže to bola naša úplne prvá skúška, tak je to primitívna. A potom sme to začali tak brať trošku nejak vážne. O niekoľko mesiacov sme si nakúpili skutočné nástroje, také akože 500 korunové, ešte vtedy vlastne boli koruny. Tie časy. A to sme dali nejak akože takú prvú zostavu dokopy. Prvá skúška prebehla u nášho terajšieho basáka, u Mifa, u jeho tatka, proste v garáži, kde mal Dave Tipo, alebo čo to bolo, Timpo. A to sme vystrčili von, vnútri sme sa rozložili a tam sme zahrali a na konci skúšky sme to zase dali to auto naspäť. Odviezli bicie Bubeníkovi domov, lebo toho sme poznali, že na tej skúške sme ho spoznali a neveril nám, že či to proste si tam nechá bicie a dojde o 2 dní a už tam nebudú. Tak sme mu ich museli doniesť domov zase cez celú Devínsku, lebo my sme z Devínskej a potom na druhý deň znova sme to tam doniesli, tak toto trvalo niekoľko dní, až sa rozhodol, že teda si to tam nechá a zostal s nami a tie začiatky boli velice úsmevné a krivé, lebo ja som napríklad hral ešte vtedy na basu, teraz už len spievam, ale keď som začínal, tak na basu nechcel hrať nikto. Ja som to včera hovoril vo včerajšom nahrávaní, presne, že, že basák sa obetuje. Áno. Ja som chcel vždy tak, že spievať, to aj na tom byte, keď bola tá úplne prvá skúška, tak tam som akože spieval, normálne do takého vešiaku. To som sa cítil, že proste to je akože môj mikrofón. A to bolo také, akože to som chcel robiť, ale na tú basu nikto nevedel, tak akože ja som sa toho ujal. A celkovo som podľa mňa hral, že mesiac, kým sme mali tú prvú skúšku. Čiže to bolo naozaj, že sme sa len zohrávali a my len učili hrať. Čiže aj ten prvý rok celý bol taký, že bez koncertov, to sme sa len a len proste učili v tej skúšobni. Ale problém bol aj so skúšobňami vtedy, lebo táto garáž slúžila hlavne na zimu tomu výfojemu tátkovi. Okay. A tým pádom my sme museli niekde ísť do Prčíc. Takže sme si zobrali všetky veci a hľadali, že kam ideme, tak sme išli o poschode vyššie do inej garáže, odtiaľ nás vyhodili o po mesiaci, lebo sa im neľúbil hľuk, tak sme išli potom ďalej. Moja mamka je učiteľka na základnej škole, tak ona, že však poďte tuto, sa spýtala riaditeľa, že či je to možné, a hrali sme, že v sklade kníh. Nevadil im takýto trash, že čakali, že dojde kapela skúšať, ja neviem, možno ľudovky? Neviem už presne, ak to tam bolo. My sme hrali hlavne po obede, vieš, že už nikto tam nebol. Že, lebo my sme už začínali, keď sme boli stredoškoláci, takže my sme chodili zo školy, ja neviem, o 3., o 4., o 5., takže vtedy sme tam išli a to už tam naozaj nikto nebol. Čiže len možno nejaký vrátnik, takže to bolo z tohto pohľadu úplne pohode. A ako ste sa našli? Boli ste spolužiaci alebo ste boli pozliepani z rôznych sfér? Vieš čo, boli sme takí, že z jednej základky v podstate, ale spolužiaci až tak akože z rovnakej triedy nie. Ale našli sme sa tak nejak, že ja som proste, Devínska je malé sídlisko, takže tam sme vyrastali v rôznych takých partiách a jeden kamarát z našej partie bol spolužiak s Beňom, ktorý je tiež gitarista zakladajúci so mňou akože člen. My už sme len takí dvaja, čo sme tam dostali z tých začiatkov.
A s ním som sa nejak dal akože dokopy, potom sme si vymieniali muziku, lebo jeho tiež bavil ten metal, on mal rád Motorhead a ja Megadeth a tak sme sa akože... Lebo na tej základke ja som reálne nemal nejakého parťáka, čo sa týka hudby. Poznali niečo z nejakého Ozzyho alebo nejaké také, že z Vivi, mm-hmm. ale väčšina ľudí holdovala najtvrdšiemu čomu, možno, že nejaké iné kafe, vieš, alebo Linkin Park, keď prišiel. Áno. Ale že ja som už potom išiel takým iným smerom a nemal som sa moc kým pobaviť o tej muzike, takže potom, keď ten Beňo prišiel, tak to bolo naozaj že hneď taký jak obliatý živou vodou a kecali sme, až to vlastne prepuklo do toho, však sa založme kapelu. No. Ale na tej strednej to väčšinou tak býva, že tam si, nie že na strednej ako na škole, ale v tom veku. Ale super, že si takto to opísal, povedal, lebo ono to býva pri tých veľkých svetových kapelách také romantizované, že došli sme do skúšobne Guns N' Roses a okamžite sme vedeli, že to sadne, vieš. Instantá chémia. Vyparkovali sme Dave'o. Hej. A... Vlastne k tomu sa ešte dostaneme aj viac, ale vy, alebo najmä ty, máte na dvoch albumoch zbojnícku tematiku, aj celkovo kapela je s nej charakteristická. A či to tam bolo už vtedy, alebo ako to vzniklo, kedy to prišlo, tí zbojníci? Vieš čo, u mňa to ide v takých vlnách, že ja jak decko som vyrastal, moja babka síce žila celý život akože v Devínske, ale je zo Svitu, a spod Tatiera, ja som tam bol jak decko proste u jej rodičov. Čiže pre mňa to bolo ísť, že niekde do rozprávky. Odtiaľ to z týchto končín. A ja spájam, že odtedy ma to tak nejak akože držalo. Potom boli šelijaký, že Jurošík a tieto rozprávky a tak ďalej. Potom na chvíľku to. Takáto tá ľudová, folklórna nejaká láska trošku, akože, alebo takéto nadšenie preto išlo trochu do úzadia. A potom znova to prišlo. A v takých vlnách. A toto jednoducho sa stalo, že to tam znova nejak akože vybublalo na povrch. Nemám okay. k tomu nejakú... Proste hlbokú to prišlo. Storku. Hej. Mm-hmm. Jasné, lebo ja keď som, ako jeden z prvých songov, čo som počul, bol Zbojnícke Moresy. No. A teraz boli tam tie ľudové hudobné motívy, fujara a jakéby tie riffy huslové, to nazvem. A potom som počúval ďalej. A myslím Zbojnícke Moresy, čo máme s Čadom? Zbojnícke Moresy... Alebo Zbojnícky tanec. Zbojnícky tanec. Áno, okay. To, čo máte sami. A potom som počúval ďalej a došiel som na tie texty. A som, že fúha, že tak ako vieš, že bol som zmetený. A tu čo? že taký kontrast, že zbojníci, že niečo také rídzo slovenské zbíjanie a potom napríklad len slova, ktoré má nejaký taký moderný terajší odkaz, tak možno aj že k tým textom, že keď ste na to, kedy ste začali ísť na takéto spoločenské texty a či si sa nebal, že to spolu nebude lícovať. Chápem. Spoločenské texty, ale my sme mali ešte, že predtým. Že ja neviem, lebo ja som mal rád aj veľa punku, aj všelijaký taký akože Megadeth a oni si hrajú síce metal, ale tiež sú takí, že trošku rýpkajú do tých autorít a tak ďalej, aj do tých takých, ten thrash metal celkovo je taký akože trochu také zrkadlo spoločnosti, že on aj z toho metalu možno, že najviac rozoberá také tie spoločenské nejaké neduhy. Mm-hmm. Čiže toto sa tam pretavilo podľa mňa, že odtiaľ sme mali inšpiráciu a my sme mali skôr práve tieto také navážnejšiu tému a na takú nejakú sociálnu kritiku. Aj keď sme niekedy tomu možno že až tak úplne nerozumeli, takže to bolo také hrbolaté v tom úvode, však takých tínedžerov, študenti. Hej. A potom ale sme si povedali, že však poďme sa nejak baviť a vtedy tam prišli tí zbojníci a tak akože... A pamätám si, lebo áno, na tých albumoch zbojníckych, aj keď máme, tak to je také, že na preskačku, že jeden je akože vážny, reálna téma, nemusí byť vážna, môže byť aj vtipná, ale akože taká, že zo života. A potom je tam vždycky nejaká takéto zbojnícka juchajda. A to sme tak začali prekladať len jak taký pokus úplne, že tak sa nám to ľúbi, že to je v pohode. A vypálilo to, OK, prepáč. Pohode, rozprávaj čo najviac, ale napadlo mi, že či tam nedochádza, alebo sa mi zdalo, že dochádza k nejakej takej polarizácii fanúšikov. Vieš, napríklad ten žáner je obľúbený u všeobecne metalistov, ale už také tie témy ako vyvracanie dezinformácií a no, sloboda a nestaranie sa do druhého. Vieš, že či ste na tom nestrácali... Možno, že sme stratili. Ale
zase sme asi veľa získali. Asi myslím. Mm. A za druhé, akože pre mňa je ten názor, že hovorím, že ja proste som s tým, z toho vzýšiel, že proste z takých tých trešových, ktoré majú aj nejaký názor, aj nejakých punkových. Takže mne to je úplne prirodzené, že napríklad mne je, není, že proti srsti, mám také tiež rovnako také vlny, že kedy cítim, že chcem sa k tomu vyjadriť a potom som taký, že kokos, už som unavený strašne z toho všetkého, nechce sa mi to vôbec riešiť, nechce sa mi sledovať politiku a tak ďalej. Ja som celkovo taký vlnový. toto cítim rovnako, že proste príde niečo a tie emócie s tebou nejak zahrajú a necháš to trošku vychladnúť, ale stále, keď tam ten pocit je, tak ja mám potrebu sa k tomu vyjadriť. A áno, v tom mentále často sa deje, že tí ľudia proste sú náchylní. U nás teda neviem, jak je to inde vo svete. Bohužiaľ ma to veľmi mrzí z toho mentálu, že proste sú tam takí ľudia, ktorí sú náchylní proste na tieto, akože... A jak hoaxi, hovadiny, tak aj rôzne nejaké, akože takéto vzývanie niektorých tých bývalých režimov, až mi to je úplne také, že nechápem to. A nebali ste sa niekedy napríklad ako niečo takého, čo sa teraz stalo na jeseň, myslím, Berlin Manson, kde to hrali v Malackách, vstupáme, neviem, niekde na záhrady. Skalici. V Skalici, tak. A že, lebo však koncertuje sa aj mimo Bratislavy. Áno. A je to jak keby dva svety niekedy. A seriózne, že či ste sa nebáli takú nejakú fakt do huby, do ksichtu pesničku textovo tam naložiť? Vždycky je to risk, akože, keď vycestuješ mimo a sú také, však nebudeme si klamať, vieme, jak to je, keď sa pozrieš niekedy na tú mapku takých tých preferencií, kde ktorá strana akože kráľuje, tak sú také akože menej tolerantné oblasti. Pekne povedané. Ale nie. Musím normálne, že zaklopem si zvukár, ma bude milovať, ale nie, akože bolo občas nejaký, akože nejaký náznak nejakého konfliktu sa občas udeje, ale s týmto nejaký akože veľký problém není. Dúfam, že to teraz sme zakrikli. No, dúfam, že nie. Ale hovoril si, že aj niekedy máš toho dosť, že všeobecne tej situácie. Áno. A pridaj osobné texty, napríklad Pod pieskovým kopcom, alebo aj Vojak v poli je možno taká osobná. Asi Lucina obľúbená. Hej, super, super, to sa teším velice. A že či zase takto sa tým ľuďom vyložiť na tanier, vieš, že zase niečo úplne iné. Či to nerobí problém tebe osobne, alebo sú to... Nie. Nie, áno. Ja som si myslel, kedysi by som to možno, že nezvládol, tak 10 rokov dozadu by som to nevedel asi napísať, taký osobný text. Ale práve, že som bol s tým úplne v pohode. Že som to dal von a... Mm-hmm. Ono, vieš, to umenie by malo byť také autentické. A ja som to vtedy tak cítil. Možno, že o 5 rokov zase si to pozrieme, keď si scrolluješ na Facebooku po sebe. Spomienky spred 10 rokov, tak sa chytáš, že začalo, že Ježiš Mária, že bolo to treba, že však to je díďak hovado. Ale v tom danom nejakom momente to mne to bolo potrebné. A čo ma teší, že kopec je našich fandov takých, ktorí sa tiež tam už ako keby vidia. Že skorej sú to takí, že nejakí naši rovesníci alebo takí, čo sa približujú k nám už okolo tej 30 a po. Než akože tí dvaciatníci, lebo tí sa chcú jasne jašiť. A ja presne to chápem, že pred 10 rokmi ani ja by som nevedel asi oceniť takýto text. Že proste na niektoré veci však treba dozrieť, že to bohužiaľ tak je. Ale kopec ľudí, takých akože toho nášho veku podobného, ale aj mladších, sa proste vidia a pomohlo im napríklad taký je život, že ježi, ja som sa cítil úplne zle, ja som si myslel, že som v tom sám a tak. A, a vlastne... Není, myslím, tak mu to akože dodalo nájsť, nejakú energiu. No. Hej, hej, hej. Čiže o tom toto bolo a ja rada robím trošku také, že šoky. Nejsme úplne, že každým albumom teraz nejaký, že inovátorský a tak. Ale že práve každý by zase čakal zbojnícky album, vieš. Mm-hmm. A ja som mal takú, že teraz ne, že necítim to, že neviem napísať taký vtipný text, že potrebujem teraz niečo iné, tak akože som dal presne takéto veci zo života a teraz zase viem sa možno naladiť na tú zbojnickú vlnu a ísť ďalej v tom zbojnickom svete. Tak sme zvedaví, že aká ďalšia vlna príde potom na ďalšom albume. A ako ste začali vlastne s vlastnou tvorbou? Hneď od začiatku, jak ste vznikli, alebo ste hrali najprv nejaké kavery a podobne? Áno, paradox ten, že sme síce vedeli hrať, že mesiac až pol roka niektorí.
Ale už to leto, my sme vznikli tak, že v júni, a už v júli sme, že musíme aj niečo vlastné. Uh-huh. Tak sme spravili nejakú úplne smiešnú pesničku z dnešného pohľadu, ale vtedy sme sa cítili, že sme napísali nový metalový hit. Vy ste začali s angličtinou však. Áno, áno. A prečo ste potom prešli do slovenčiny? A už ste sa nevrátili k tej angličtine. Možno ten progres môžeš opísať vôbec, jasné, ako to nastalo. Začali sme preto, lebo sme mali 17 a všetky naše metalové obľúbené kapely spievali po anglicky. Mm-hmm. Akože to je jednoduché. A plus sme si tak možno mysleli, že však s tým do sveta sa dá preraziť. Myslím, že je klasika. Hej. A potom príde takéto vytriezvenie, že obídeš zo pár takých kapiel mimo svojho, kapiel, koncertov mimo, mm-hmm, svojho regiónu vo všelijakých šenkoch, však neviem, či budete púšťať tú ukážku. Budeme, hej, už o chvíľku, hej. Áno, a zo pár takých obrazíš niekde iba túto, že fakt, že čo je už 50 km od Bratislavy a zistíš, že kokos, to nebude také úplne jednoduché. A tak trošku vytriezvieš a potom zistíš aj, že teda ja minimálne nejsem taký angličtinár, aby som vedel, mm-hmm, tie texty ďalej písať v angličtine. Takže nejakých počiatočných niekoľko pár singlov a potom prvé EPčko 5-songové v angličtine sme vlastne, som zhodnotil, že to ďalej nemá cenu. Mm-hmm. To bolo Deep Rotten Nation? Áno, však to je vlastne aj chybne spravené, vieš, že tam by mal byť Deeply Rotten Nation. Mm. Mne že to tebe došlo, mne vôbec nie. Záleží, ako sa na to pozeráš. Hej, OK. Ale ja som kedysi dávnejšie čítal, že niekde si hovoril, že taký možno hybný moment, že koncert Čadu. Že si... Áno. No. Čadu a Mastercard, to sú takí, akože dva také naše, povedzme, že vzory vtedy, v tom období. A doteraz, akože ja k Čadu minimálne, akože ma inšpirujú tým, akí sú proste makači. Ale áno, tam som si tak uvedomil, že naozaj na tých slovenských kapelách, keď je im dobre rozumieť ten text, tak tí ľudia vlastne sa oveľa viacej stotožňa. A stotožní sa ich oveľa viac, než len tých nejakých pár jedincov, mm-hmm, ktorých zaujíma práve ten konkrétny žáner. Ale vie to ísť aj, že cez žánre rôzne. A to sa nám deje napríklad, že my máme od tých pankáčov, fakt po metlákov až po hociakých akože hardkoristov, grindkoristov. Je ich samozrejme menej, ale nejakí tam sú. Ale má to taký presah, že nám píšu aj ľudia úplne mimo z tejto scény. Super. Proste šelijaký taký akože alternatívny, že páči sa im názor, že muzika síce až tak úplne, že možno na nich neprehovorí, ale v kombinácii s tým textom, že má to niečo proste pre nich do seba. Čo by sa nám z angličtinou určite nepodarilo. Čiže vôbec ťa to nebolelo, hej, ten prechod do slovenčiny? Ne, jediné, čo ma bolelo, čo si pamätám, že kokos, jak teraz budeme vyskladávať setlist na koncert, že to budeme, že 50-50, mm-hmm, tak to asi 2 roky trvalo, kým my sme vlastne dokázali vyrobiť tie slovenské texty a úplne vytlačiť tie, okay, tie anglické, ale... Fungoval ten mix? Nebol tam nejaký problém, že prečo teraz je tu po anglicky, prečo po slovensky? Či aká bola odozva, viete? Bolo to v pohode a hlavne do toho, ty si sa vlastne aj prvú otázku pýtal, že koľko to trvá akože dostať sa na taký ten metalový vrchol. Pozíciu, čo teraz máte. Hej, ale dá sa povedať. Hej. Nebo. A tak áno, tých 18 rokov fungujeme, ale my prvých 10 skoro nikto o nás nevedel, vieš. Takže aj ten prerod, mm-hmm, z tej angličtiny do slovenčiny, to bolo, že tak 30 ľudí si chvíľu zvykalo. Vieš. Okay, a potom s tou slovenčinou sme naberali nových a tak ďalej, ale prvý taký prelom bol až v tom 2015, po tých 10 rokoch, keď sme vydali ten Zbojnícky tanec, náš taký prvý akože dlhohrajúci album, a odtedy vlastne sa na nás nabalujú ľudia a páči sa im, jak ten mix proste tých zbojnických odrhovačiek, tak presne také nejaké tie možno hlbavejšie témy, mm-hmm, a tak ďalej. Takže z pohľadu, prepáč, začínajúcej mladej kapely, by si skôr odporučil ísť tou slovenčinou? Že... Úplne. Áno, na 100%. Hneď. Tak. A doteraz nechápem, že prečo to skoro nikto nerobí. Hej, je to úplná pravda. Na ukážku môžeme si pustiť Trash All Over You, čo je liveka z tých prvých 10 rokov, a potom to budeme môcť porovnať s tým, čo je teraz, aj kvalitovo, aj všeobecne. Tak toto je Trash All Over You.
pravidel roky. Bolo to divoké. Divočina riadna. Toto asi nebol prvý koncert úplne. Ináč toto bolo v Malackách v pivárni. Aha. A podľa mňa to je tak, že 2010 asi nejaký rok, alebo možno 9-10, nevieš? No ja som to mal na YouTube, to bolo v 2011 dané. OK, tak môže byť 2011. Takže nebolo tam nejaký dátum, ale nebol to úplne prvý. Nie, ani posledný. Akože v tej pivárni, tam sme chodili, podľa mňa sme tam hrali tak 4-5 krát. A prvý bol tiež tam, alebo... Akože náš prvý koncert? Nie, náš úplne prvý koncert bol v Devínskej, logicky, na štadióne. Hej. A nejaký jarmok alebo futbalový zápas v nedeľu po obede? Ale... Nie, to bolo to piatok, bolo to, že po vysvedčení presne, takže tam došlo nakoniec asi, že 200 ľudí, ale netušili ani, že čo sme. To, proste to bola taká doba, že koncerty boli také celkom zriedka, že nebolo to tak napratané a minimálne zahraničné kapely sem nechodili v takom meritku, jak teraz. Takže ľudia boli takí hladnejší, ale... Ale áno, tam bol prvý koncert. Po roku, presne ak som hovoril, že rok sme nehrali, lebo sme sa len vôbec zohrávali. Že nehrali koncert a potom po roku prišiel tento prvý a ten bol v Devínskej na štadióne. Ale tak 200 ľudí, akože super, už sme to niekoho takého mali. No, Juro aj Benetín mali 101. kapelou 500 na prvom a boli sklamaní, lebo čakali, že to vypredajú. Jasné. No. Ale toto bolo, že... To bola náhoda, že to nebolo nami. Vieš, to bolo, že došlo áno 30 našich kamošov, ale potom presne, ak som spomínal, tam bolo ďalších 4 alebo 5 kapiel s nami. Takže každého tam došli takto kamoši a plus nejakí, čo sa tešili, že niečo vôbec sa deje, tak prišli. Hej. A s čím ste do tohoto išli? Bol tam daydreaming, že to bude úplný odpal majstrie sveta, že všetci odpadnú, alebo tak dochádzala nervozita úplná. Už predtým? Nervozita. Úplná. Okay. Jasné. Ja som doteraz, že strémista. Ešte stále? Ježiš, brutál, fakt. My sme odohrali podľa mňa tak 400 koncertov plus minus, ale ja to mám odjak živa. Uh-huh. Lebo nevyzeráš sa ako, že suverénne, si na vás bol myslím dvakrát, suverénne si tam vybehol. Ono sa to zlomí v sekunde, jak vyjdem hore. Že preto som taký už aj kľudnejší časom pred tými koncertami. Som sa to naučil, že vlastne nič sa neudeje, lebo tie prvé koncerty si taký, že nezabudnem text, nezabudnem hrať. Čo keď odpadnem, alebo vieš, niečo takéto sa ti stane, to sú proste také tie scenáre čierne, ktoré si dávaš a potom postupne zisťuješ, že vlastne však nič také sa nedieje, ale tá tréma tam proste stále je nejaká, že nejaká taká skombinovaná s takou zodpovednosťou, že... Mm-hmm. No zdravá asi musí byť, že keby si sa cítil jak majster, akože úplne, že idem... Ale tak... sú takí ľudia, že čo sú úplne, že nula tréma. Mm-hmm. No. Dobre pre nich, lebo mňa sa to vo všetkom vypomstuje, keď idem bez rešpektu niekam, kde by som mal mať aspoň nejaký, tak... A aká bola po tom prvom koncerte, že možno od tých kamošov odozva? A tí sa tešili, však nerozumeli tomu, vieš, že to bolo... My sme chodili do Dubravky na koncerty, do Kultúraku, a tam sme sa postavili pred pódium a 4 hodiny sme headbangovali. A nám bolo jedno, čo tam hralo, vieš. Časný. Čiže tá laťka bola nízko a tým pádom sme... ju ani, hádam, nemohli podliesť. A potom hovoril si, že prvých 10 rokov nevedel nikto, ale akože niekto asi vedel a že kedy došlo niečo také prvé, že možno došla nejaká konštruktívna kritika od niekoho úplne neznámeho. Aha. Po akom čase? Jasné, pár ľudí vedelo a ono sa to postupne zbieralo, ale tým albumom to bol taký väčší zlom, lebo to sa dostalo aj na recenzie a tak ďalej, čiže vlastne tí ľudia sa k tomu dostali aj cez iné médiá, než len, že by došli na ten koncert, lebo tam musíš dojsť proste fyzicky. A tá konštruktívna kritika chodila podľa mňa už od začiatku, ale od tých kamošov najskorej taký nejaký známy, alebo o tom aj, že úplne cudzí ľudia, ale taká nejaká, že by s nami rozoberali, že jak tak producentsky, že táto skladba túto má taký aranžma a také, toto by mohlo byť lepšie, alebo tak to vôbec. Uh-huh. To skorej potom sú také aj doteraz bývajú občas také tie opité rady. Hej, tie sú najlepšie, úplne niekto dojde, poľa dva rozpráva a predklonie ti dáva rozumy. Aj my sme si to zažili. No, jasne. Ale hovoril si teda o albume Opakovanie prvom, ten ste robili DIY. A preto by som, že nadviazal, asi to súvisí aj s témou celkovo, že financií tu na Slovensku, akože asi, že keď ste vy začínali, to bolo oproti dnešku brutálne náročné, ale že stále to asi je také trochu pretlkanie, že... Ten kapelový, akože... Finančný, vieš, že nevracia sa to. Finančný je, jasné.
to sa nevracalo 15 rokov. Uh-huh. Vieš, to je koniček, do ktorého, do každého konička vrážaš prachy. Čiže my sme to tak brali, že máš to rád, proste tak nechodíš do šenku to oplieskávať, ale tak oplieskávali to chalani na gitári, na nástroje, na blany, na činely, proste to je... A to dneska už sa fakt bavíme, že v rádoch stoviek eur, lebo tie nástroje není sú lacné, ani ten servis okolo toho. Takže vždy všetko, čo sme nejak mali, tak sme vrážali naspäť do toho. A v podstate doteraz to tak je. A že možno ako človek hľadá motiváciu v tomto, že keď, ja neviem, máš mid-20, že 25-26, niekto si kúpi prvé ujazdené auto a niekto si kúpiš 4 nové Zildiany. Hej. No motivácia podľa mňa je aj taká troška zastretá takými ružovými okuliarmi, lebo teraz keď som presne videl tento video a to ukážem niekomu nestrannému, tak si musí ťukať na čelo, že to, prečo to robíte. Ale ty máš ten pocit, to aj dôvod, prečo my sme začali s tou kapelou bol, že my sme videli videá našich proste Slayeru, Metallica, Megadeth, tuto jedno, jak hrajú pred tým publikom a strašná energia z toho sršala a to bolo niečo, čo ja som chcel, že znova, akože, ne že znova, zažiť. Vôbec akože to ochutnať. A to bola tá motivácia, ktorá nás hnala a tie prvé koncerty vyzerali hen tak dlho. A aj teraz sa ináč občas stane niekde, že je taká konštelácia, že proste príde menej ľudí, ale ty to musíš tam napratať, aby mali tí ľudia proste zážitok, ale v tej dobe podľa mňa sme sa cítili, jak tie hviezdy, hoci sme hrali v hen takýchto šenkoch zaplutých a šelijakých akože kluboch. A to bola jediná motivácia, že proste nás to baví. No áno, tak. Neviem to teraz ani uchopiť, že popísať, ale vlastne to bolo ono, lebo je kopec kapiel za tých 18 rokov, my sme spoznali strašne veľa kapiel, ktoré už neexistujú. Že bolo mladých, o 10 rokov mladších než my, keď boli tínedžeri, ale zmaturovali, jeden išiel hentam, to hentom už sa to nechcelo, lebo rozletali sa frajerku, alebo išiel do roboty. A vlastne, no a však ono to ani nejde. A my 10 rokov sme hrali takéto akože akcie a to sme prekusli a... Ale išli ste napriek tomu aj, že nie len hudobne, ale aj bomby úplne, čo sa týka klipovo, že snažili ste sa... S časom to prišlo potom. No, akože ja by som povedal, že Soroš a Hovadiny. Áno. Originál názov, nech si potom poslucháči nájdu. Že to je ten pík toho klipovania, ale že vždycky tie klipy boli. A že či boli tiež DIY, alebo kde ste na to prichádzali? Všetky sú doteraz DIY. Uh-huh. Aj Soroš? Áno. Fú. Super. Je to DIY, ale do takého momentu, že všetky nám točil, skoro všetky, jeden náš kamarát. Uh-huh. A v úvode nám to točil, že Radara, za pizzu, na obed, vieš, cez prestávku. A teraz už sme... Máme nejaký proste kapelový budžet, z ktorého presne tieto veci si platíme, tak jak to štúdio, kde sa to točilo. Ale stále je to DIY v tom smere, že väčšinu toho si urobíme my. Od rekvizít, proste cez kostýmy, čo vytáhneme babke zo skrine alebo z nejakého second handu. Aj ten vlastne... Prepáč, povedz. Že ten Horst... V Sorošovi. To je sekačový úlovok. Ten je úplne super. Parami. A vše s tým svojím vtedajším zjavom. Áno. Vieš, že hlava brada. To ľudia sa typovali, že či som mal takú tú, lebo niektorí herci, keď majú hrať plešatých, tak si len dajú takú kúpaciu čapicu, takú pleťovú a troška sa to zamejkapuje. Ale ja som išiel úplne go hard or go home. Ja som si to ovolil. Jasné. Ja som ťa vtedy, vlastne my sme ťa vtedy videli nedávno, predtým, jak to vyšlo na koncerte a mal si tam naživo holú hlavu. Áno. Tak ja som sa nepozastavil, ale hej. A môžeme si toho Soroša rovno aj pustiť, nech vieme, o čom rozprávame, vidíme.
No, parádne to aj potom pokračuje. Máme veľmi radi tento klip, ale je super, že si to vlastne celé robíte akoby sami, že máte nad tým celkovým projektom kontrolu a viete to aj možno podporiť ten text týmito vizuálnymi. A my vieme teda o tebe, že ty aj si kreslil nejaké vaše kavery songov, takže ty sa venuješ okrem hudby aj teda nejakému vizuálnemu umeniu celkovo? Áno, áno, však pracujem ako 3D, 2D animátor v jednej firme, čo vyrába mobilné hry. A študoval som animáciu 20 rokov som v tom proste, takže tam nejaká tá kresba je. A väčšinu našich, až na posledný album a nejaký náš plagát predtým, som kreslil, áno, ja, tých grafik. Ale s pribúdajúcim vekom a menej voľného času proste sa to tempo ako keby spomaluje, takže tie trička, vlastne väčšinu triček som našich robil ja. Paráda. A tak ďalej, no. Veľmi, veľmi pekná práca. A naozaj sa mi páči, že vlastne, jak som povedala, máte pod kontrolou vlastne všetky tie aspekty, že si to viete zaviesť úplne všade, kde chcete. A vlastne, ako tie myšlienky, nápady, prichádzate s nimi úplne všetci v kapele, alebo ty si v tom taký ťahač napríklad v týchto vizuálnych predstavách? Vo vizuálnych úplne mám ja voľnú ruku. Uh-huh. Kedysi ja som všetko chcel vždycky robiť tak demokraticky, ale ono to potom tak akože vykryštalizovalo, že a preto, aby niekto nemal pocit, že som si to zobral a neopýtal som sa, či chcel niečo do toho. Aj texty tak boli, že ja som dával voľnú ruku, ale ono si to tak, že chalani, každý ten svoj nástroj si zobral a akože toto nechalo sa na mňa a takisto tieto kresby. Že tam mám naozaj že voľnú ruku a tým, že vlastne napríklad tie zbojnícke témy a texty prinášam ja, tak ja už to mám aj nejakým spôsobom zvizualizované, takže jasne. Keď robím tomu nejakú grafiku, tak už proste je to také, že z jedného človeka to vychádza. Mm-hmm. No. Občas im pošlem niečo, že teraz napríklad som chcel jednu takú grafiku dať von, to som im poslal a to zhejtovali úplne, tak akože nešlo to von. Takže už rovno ako keď píšeš texty, tvorí sa song, už sa ti rovno nejako aj deje v mysli, že čo k tomu by si asi vysať. Predstavoval nakresliť na cover? Áno, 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 áno. Fajne, fajne. Hej. A ja si tak robím v hlave takú línu, normálne, že ako keby taký vymyslený, ale dejepis, vieš, že čo sa kedy mohlo asi tak nejak stať. A tak vlastný vesmír, katastrofa. Áno, presne, taký, vieš, ja mám rád aj komiksy a tak ďalej, čiže to je vlastne to isté, len so zbojníkmi, že vlastne si to tak nejak budujeme tých svojich nejakých superhrdinov, svojich zbojníckých a no, čiže to tam ide, plus strašne mám rád proste animáky, animované seriály, však hovorím, že som v tom 20 rokov. Jasné. Takže to tam asi celé sa tak proste vo mne bije a rôzne to akože vyplúva nápady cez moju ruku. A keď si zase naštrtol teda tému zbojníkov, nás prekvapilo, že vy ste minulý rok vydali aj zbojnícke rozprávky. No jasné, hej. A to ako to vzniklo, lebo je to taká celkom neočakávaná vec od metalovej kapely. Že single nejaký malý a začne hudba asi. A po 5 minútach mi došlo, že nezačne hudba. Hej, to začalo práve cez ten COVID. Že my sme boli doma a my sme nemohli ani skúšať, lebo náš gitarista Janon je z Osenca, vtedy vlastne sa nedalo ani cez okresy chodiť a celé akože však aj nechceli sme sa navzájom nákaziť, lebo niektorí z nás robia akože s ľuďmi viacej a nemohli sme tvoriť novú muziku a tak ja som sedel doma a ja mám po chvíľke, že aj keď mám toho dosť niekedy, akože končím so všetkým, tak mne stačí niekedy, že pár dní alebo týždeň a u mňa to zase mi to začne šrotovať v hlave. A toto bol presne ten prípad, že vlastne nemohli sme hrať, tak šrotovali mi nápady, že čo by sa jak dalo. A napadla ma hen taká rozprávka. Prvá bola taká tá vianočná, tuším. Áno, áno, ja som sa priznal, že som počul len tu. No, hej, hej. Našiel som čas na zvyšné. Áno, áno, tam došli potom tie zásoby, im kradla a nosila a potom oni ho došli vyslobodiť áno, na tú Anču, hostinu, dačo jasné. Také, hej, Anču. Najznámejší song vlastne na Spotify najpočúvanejší je o Anči. Hej? Hej, hej. OK. Ančine. Áno. Vieme. Hej. Fajne, na to sa tiež chytajú teraz, je taká doba, že všetko musí byť politicky korektné a ono to je taký, však to je proste vtip, že to je love song z roku 1711. Love song po zbojnícky. Presne tak, kedy bolo proste všetko natvrdo a
Vieš, proste to je vtip, že nemôžeme sa snažiť úplne, že na všetko našiť ako keby rovnaký meter minimálne tomu humoru, to podľa mňa nejde. A ešte, že by som sa opýtal, že čo ti šrotuje v hlave teraz, ak zrovna nemáš tie dni oddychu, tak čo môžeme čakať, komiks z katastrofy? Alebo... Vieš čo, to som chcel, to už chcem urobiť strašne dlho, ale to je strašne veľa času. Vieš, ja len tú jednu grafiku, keď občas urobím, tak to mi zobere strašne veľa času. Čiže na komiksy netrúfam, musel by byť taký iba paličkový. A to zase by nikoho nezaujímalo. Takže to zatiaľ, akože, je to tam stále, áno, mám to uložené, ale zatiaľ je to tak v poličke niekde ďalej. Ale mám nápady na ďalšie songy už. Akože my vždycky sme tak o krok dopredu, že v podstate teraz sme vydali nový singel, ale už sa sústreďujeme na ďalší. Mm-hmm. Hej? A ten nebude možno, že hneď zbojnícky, ale mám tam už nápady na ďalšie zbojnícke, proste celý album kľudne. Áno, a tento zbojnícke komando, ktoré ste spravili, to je vlastne klip, pozostáva z videí s fanúšikov, to si o chvíľku pustíme na záver, lebo budeme musieť končiť. Ale predtým chceme sa ťa opýtať tak na záver, že keby si mal jednu myšlienku, že len jednu radu povedať terajším stredoškolákom, ktorí počúvajú Motorhead a chcú mať kapelu dakedy, že čo by si im poradil? Do tej alebo do tej kamery? Asi do jasné, tej. Vážení stredoškoláci, ktorí máte radi Motorhead. Jasné, to je ľahké. Že dajte sa dokopy a keď máte teraz nejakú takú tú energiu, ktorá vás ženie vôbec založiť tú kapelu, tak skúste sa aj cez tie prvé možno nejaké poloprázdne koncerty zaťať a vydržať to. A skúsil by som to s tou slovenčinou. To by bola moja taká rada aj mne, proste, že 10 rokov predtým, než sa nám podaril nejaký taký úspech, že proste skúsiť to s tou slovenčinou. Super. Super. Asi zatiaľ, že taká najpraktickejšia rada, že vyslovene, že pridaj sol. Vieš, že čo je tá slovenčina. To si aj my možno zoberieme k srdcu. Za tým uvažujeme silno. Dobre, ďakujeme, že si došiel. Jo, ja ďakujem za pozvanie. Super. Dúfam, že sa ešte možno aj tuto dakedy uvidíme. Dochádza nám čas, takže uzavrieme to s bojníckým komandom vašim najnovším singlom, pesničkou. Toto je óda na bojnícke komando. Aby ste pochopili, uvediem pár príkladov. Kalas Martine rozťal hlavu a už druhý deň v Brezne skákal do davu. Jeden nás videl na život 20 krát, ďalší letia za nami až do Británie. Niekto od nás kupuje veľa a rád, iný hudosobí naše tetovanie.